Dnes si porovnáme dvoje z najzaujímavejších cenovo dostupných smart hodiniek Xiaomi Watch S4 a Amazfit Active 2. Pozrieme sa na ne vedľa seba a uvidíme, ktoré z nich si zaslúžia miesto na vašom zápestí. Začneme veľkosťou a rozmermi. Xiaomi Watch S4 majú rozmery 47,3 x 47,3 mm, hrúbku 12 mm a bez remienka vážia približne 44,5 g. Sú o niečo väčšie a ťažšie, takže pôsobia robustnejšie, možno až maskulíne. Amazfit Active 2 sú naopak kompaktnejšie s priemerom 44 mm, s hrúbkou len 9,9 mm. Čo sa týka hmotnosti, prémiová verzia váži 31,65 g a štandardná verzia iba 29,5 g, vďaka čomu sú citeľne ľahšie a pohodlnejšie na celodenné nosenie, najmä pri menšom zápestí. Obidve hodinky majú AMOLED displej a obidva vyzerajú výborne. Xiaomi Watch S4 ponúkajú väčší 1,43 palcový displej, ktorý dosahuje maximálny jas až 2200 nitov, ale čo to znamená v praxi? Keď svieti celý displej, dosiahne maximálne 1500 nitov, čo je stále veľmi jasné. Tých 2200 nitov sa dosahuje len vtedy, keď svieti iba časť obrazovky, napríklad jasné prvky na tmavom pozadí. Amazfit Active 2 má o niečo menší, 1,32 palcový displej, ktorý dokáže dosiahnuť až 2000 nitov, ale len v prípade, že je batéria na 30% a aktivovaný automatický jas. Nie je úplne jasné, či ide o maximálny alebo HBM jas, ale aj tak ponúka výbornú čitateľnosť. Ak displej bude pre vás rozhodujúci faktor pri výbere, určite nespravíte chybu, nech si vyberiete ktorékoľvek. Obidva sú ostré, kontrastné a veľmi dobre čitateľné aj na priamom slnku. Xiaomi ponúka otočnú korunku a druhé tlačidlo, čo zlepšuje navigáciu. Amazfit používa dve ploché tlačidlá na pravej strane, funkčné, ale bez hmatovej spätnej väzby, ktorú ponúka korunka. Obidve hodinky používajú rovnaký systém rýchleho odpojenia remienkov, je jednoduchý a spoľahlivý, remienky si môžete vymeniť podľa nálady či štýlu. Obidve hodinky sú vybavené celým radom zdravotných senzorov ako meranie tepu, okysličenie krvi, sledovanie spánku a ďalšie. Rozloženie senzorov je podobné, no Amazfit používa technológiu BioTracker 6.0, zatiaľ čo Xiaomi svoje senzory presne nešpecifikuje. Z pravej strany majú obidve hodinky dve tlačidlá umiestnené veľmi podobne, Xiaomi má hore otočnú korunku a pod ňou druhé tlačidlo, zatiaľ čo Amazfit má dve ploché tlačidlá na podobnej pozícii. Z ľavej strany sú obe zariadenia bez tlačidiel, tu je zároveň dobre vidieť rozdiel v hrúbke, Amazfit sú tenšie, Xiaomi pôsobia masívnejšie. Pozrime sa na menu. Obidve hodinky ponúkajú viacero štýlov zobrazenia ako kruhové bubliny alebo klasický zoznam, môžete si teda vybrať rozhranie, ktoré vám najviac vyhovuje. Animácie sú plynulé a prechádzanie medzi aplikáciami rýchle. Xiaomi Watch S4 má oficiálne 60 Hz obnovovaciu frekvenciu, čo dodáva rozhraniu skvelú plynulosť. Amazfit Active 2 túto informáciu neuvádza, no z mojej skúsenosti je rovnako rýchly, pravdepodobne má teda tiež 60 Hz. Na Xiaomi môžete pomocou korunky rolovať v menu, zatiaľ čo dolné tlačidlo otvára rýchle nastavenia. Na Amazfit si môžete tlačidlá prispôsobiť, napríklad na otvorenie obľúbenej aplikácie. A navyše, Amazfit Active 2 má vstávané hlasové ovládanie cez AI, konkrétne Zepflow, ktorý využíva technológiu ChatGPT. Môžete ním spúšťať aplikácie, nastavovať časovače, merať tep a oveľa viac, stačí na hodinky prehovoriť. Čo sa týka notifikácií, rozdiel je výrazný. Amazfit Active 2 vám umožňuje s upozorneniami aj interagovať. Ak používate Android, môžete odpovedať pomocou plnohodnotnej klávesnice, hlasového vstupu alebo si vybrať z prednastavených rýchlych odpovedí. Zobrazujú sa dokonca aj fotky, ak vám niekto pošle obrázok, uvidíte ho priamo na hodinkách. Xiaomi Watch S4 naopak ponúka len základné notifikácie, môžete si ich prečítať, ale odpovedať ani zobraziť obrázky nie je možné. Ak ste zvyknutí vybavovať správy priamo zo zápestia, bude to pre vás značne obmedzujúce. Tu má Amazfit výraznú výhodu. Môžete si stiahnuť offline mapy a využívať navigáciu s GPX trasami, skvelé riešenie pre výlety, turistiku či cyklistiku. Xiaomi síce ponúka presné GPS sledovanie, ale nemá vstávané mapy ani navigáciu. Poďme na hudbu. Obidve hodinky dnes už podporujú uloženie skladieb a pripojenie Bluetooth slúchadiel, čo oceníte pri športovaní bez telefónu. Má to však háčik. Prenos hudby prebieha cez Bluetooth a ten prenos je na oboch modeloch pomerne pomalý. Ak plánujete priniesť celý playlist, pripravte si trpezlivosť. Xiaomi Watch S4 má 2 GB interného úložiska, takže zvládne viac skladieb. Amazfit Active 2 túto funkciu získal cez aktualizáciu, no úložisko sa zdieľa s mapami, aplikáciami, ciferníkmi a vernostnými kartami. Čím viac týchto funkcií využijete, tým menej priestoru zostáva na hudbu. Obidve hodinky obsahujú barometer, výškomer a kompas.
Kompas na Amazfite síce trvá trochu dlhšie kalibrovať, ale následné meranie je presnejšie, čo oceníte pri navigácii v teréne. Len Xiaomi Watch S4 umožňujú výmenu celého rámika, takže si môžete dolať celkový slad hodiniek presne podľa vášho štýlu. Remienky sú vymeniteľné na oboch modeloch, no rámik dáva Xiaomi malú výhodu v oblasti personalizácie. A čo sa týka komplexných zdravotných meraní, teda tep, SpO2, stres a spánok, obidve hodinky podávajú veľmi dobrý výkon. Presnosť aj spoľahlivosť sú v bežnom používaní porovnateľné. Malým bonusom je, že Amazfit Active 2 tieto meranie vykonáva o niečo rýchlejšie, čo príde vhod pri rýchlej kontrole zdravotného stavu. A ešte dôležitý detail, obidve hodinky sú vodeodolné do 5 atmosfér, takže ich môžeme bez obav nosiť pri plávaní alebo v sprche. Vyhnite sa však horúcej vode alebo potápaniu. Obidva modely podporujú bezkontaktné platby, no s určitými obmedzeniami. Amazfit Active 2 v premium verzii podporuje ZPay, ktoré spolupracuje s Mastercard v niektorých krajinách. Štandardná verzia NFC nemá, takže platby nie sú dostupné. Xiaomi Watch S4 využíva Xiaomi Pay, ktoré podporuje karty Visa a Mastercard, no opäť len vo vybraných krajinách, najmä v Európe. Odporúčam si preto vopred overiť, či vaša banka a krajina sú podporované. Odkazy na tieto informácie nájdete dole v popise videa. Takže Xiaomi Watch S4 alebo Amazfit Active 2. Xiaomi zaujme väčším displejom, otočnou korunkou a vymeniteľným rámikom, čo mu dodáva prémiový slad. Amazfit má navrh v navigácii, interaktívnych notifikáciách, AI funkciách a ľahšom, pohodlnejšom dizajne. A ak sa chcete ponoriť ešte hlbšie do detailov, pozrite si moje podrobné recenzie oboch hodiniek, nájdete ich tu na kanáli, kde každú funkciu rozoberám zvlášť. A teraz mi napíšte do komentárov, ktoré hodinky by ste si vybrali vy. Nezabudnite dať like a odber a vidíme sa na budúce.